Member countries of BRICS, a growing non-Western economic collective, are meeting for their 15th annual summit in South Africa this week. Now, at the summit, leaders from member countries discussed de-dollarization, Western global hegemony, and moving toward a multipolar world. Summit in Johannesburg, the BRICS alliance has agreed to expand from 5 members to 11 by the start of next year. There might be more strength in numbers, but it's also part of a drive to reduce reliance on the US dollar for trade in a world more polarized than any time since the Cold War. Krajiny v zoskupení BRICS už po tretí rok prekonávajú krajiny G7 z hľadiska domáceho hrubého produktu na základe parity kúpnej sily. Taktiež tu máme klebety, že sa krajiny BRICS podieľajú na vytvorení svojej vlastnej meny, ktorá by mohla nahradiť dolár ako jedinú rezervnú menu a pomohlo by im to vytvoriť tak multipolárny svet, kde by sa vytvorili rovnocenné vzťahy medzi krajinami sveta. V dnešnom videu sa pozrieme na to, čo je to BRICS a kedy vlastne vznikli. Taktiež sa pozrieme na to, čo je parita kúpnej sily a taktiež sa pozrieme na to, či sa im dokáže podariť vytvoriť svoju vlastnú svetovú menu. Zdravím vás, moje meno je Jakub Dekíš, vítam vás pri ďalšom videu. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak vás poprosím o like, zdieľanie alebo teda nejaký ten odber, ak ste tu prvýkrát. Určite mi dajte vedieť váš názor, čo si o tomto všetko myslíte, čo si myslíte o skupine BRICS, či sa im dokáže podariť vytvoriť vlastná mena a čo si myslíte o tom, že už teraz prekonávajú krajiny G7 z hľadiska HDP na základe parity kúpnej sily. Takže všetko toto si vysvetlíme v dnešnom videu. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a bez žiadneho zdržania poďme hneď na video. Zoskupenie BRICS sa začalo formovať po finančnej kríze v roku 2008, keď sa lídri Brazílie, Ruska, Číny a Indie stretli prvýkrát v Rusku 16. júna v roku 2009. Vtedy to bolo len zoskupenie BRICS a v roku 2010 sa k nim pridala South Africa, čiže Južná Afrika, a tak sa pridalo písmeno S. BRICS je zoskupenie iba 5 krajín sveta, ale tvoria až 42% celosvetovej populácie, rozložené na 1/4 zemskej plochy. Toto zoskupenie reprezentuje 20% svetového exportu, kde len Čína tvorí 15%. Do dnešného dňa požiadalo až 23 krajín sa stať súčasťou tejto skupiny. Krajiny ako napríklad Saudská Arábia, Irán, Egypt alebo aj Spojené arabské emiráty. Ak ste ešte nevidel video, ktoré som robil na Saudskú Arábiu a ako sa chcú diverzifikovať od ropného sektoru, tak si určite pozri toto video. V súčasnosti, ako dobre vieme, máme len jednu superveľmoc na svete a to je stále Amerika. Čo sa týka finančného sektora, technologického sektora, taktiež vojenskej sily. Keď to teda zoberieme z týchto troch uhlov, tak zatiaľ žiadna krajina na svete sama o sebe sa Amerike nedokáže vyrovnať, a to zatiaľ ani Čína. Ale čo takto skupiny krajín? BRICS chcú spojiť rastúce ekonomiky, ktoré by sa mohli vyrovnať Amerike. Keď sa pozrieme na históriu BRICS, tak zo začiatku nemali nejaký významný cieľ. Ale v súčasnosti sa geopolitika natoľko zmenila, že teraz môžeme jasne povedať, čo je hlavný cieľ tejto skupiny. A to je vytvoriť multipolárny svet, kde podľa nich nebude jeden vládca vládnuť všetkým, ale vytvoria sa rovnocenné vzťahy. Hour with breaking news after the U.S. warned all day of a full-scale Russian invasion of Ukraine, that it was imminent. Vladimir Putin started a military special operation. Full-scale invasion that intelligence officials had been warning about for weeks is now underway. A toto hlavne prišlo potom, ako Rusko napadlo Ukrajinu a krajiny si uvedomili, že dolár nie je iba mena, ale je to taktiež zbraň. Na túto tému som taktiež robil video, tak si pozri toto video, aby si o tom vedel viacej, ako Amerika používa dolár ako zbraň na to, aby dokázala ovplyvňovať ekonomiky krajín sveta. Hneď ako Rusko napadlo Ukrajinu, tak Amerika uvalila niekoľko sankcií na Rusko. Najprv ich ostrili od finančnej siete SWIFT a taktiež im zmrazili ich 300 miliardové dolárové rezervy. V súčasnosti, ako vieme, tvorí dolár viac ako 80% svetového obchodu. Čiže každá centrálna banka na svete drží dolár ako svoje devízové rezervy a dolár v nich tvorí až 59% zo všetkých mien držaných centrálnymi bankami. A kto teda iný ako americká centrálna banka má kontrolu nad týmito rezervami a môže rozhodovať, ako sa každý jeden dolár použije. Toto stavia ostatné krajiny sveta, ktoré nie sú spojencami Ameriky, do veľmi zložitej situácie a kladú si otázku, čo ak nám Amerika zmrazí naše dolárové rezervy? Amerika drbe, Vladko. Dá.
Preto môžeme teda počuť, že krajiny BRICS rozmýšľajú nad vytvorením svojej vlastnej obchodnej meny. Túto myšlienku sme mohli zachytiť taktiež od ruského politika Alexandra Babakova, ktorý sa vyjadril, že Rusko spolu s krajinami zo zoskupenia BRICS a ďalšími africkými štátmi rozmýšľajú o vytvorení svojej vlastnej svetovej meny, ktorá by mohla spochybniť dominanciu amerického doláru. Na to, aby nová mena dokázala vzniknúť, tak musí spĺňať dve hlavné veci. Musí byť potrebná a taktiež musí byť v nej dôvera. Všetko je to na dôvere. Niekedy boli meny kryté zlatom, čiže dôvera v menu bola to, že si ju môžem premeniť na zlato. Avšak potom sa zlatý štandard zrušil a dôvera meny je teraz založená už iba na nejakej tej ilúzii. Takže krajiny BRICS by museli vytvoriť menu, ktorá by bola dostatočne dôveryhodná. Veľa článkov nájdeme, kde sa hovorí, že ich nová mena by mohla byť krytá zlatom. Ale toto by podľa veľa analytikov fungovalo iba do času, keďže sa menové jednotky množia oveľa rýchlejšie ako zlato. Taktiež ale je tu možnosť, že táto mena bude krytá košíkom komodít, a to hlavne ropou. Potom ako sa ku BRICS pridá Saudská Arábia, Egypt, Irán a taktiež Arabské Emiráty, tak BRICS bude predstavovať rezervy až 75% mangánu, 50% grafitu, 28% niklu a 10% medí. Taktiež budú predstavovať až 42% svetových dodávok ropy. Takže toto by mohla byť nová alternatíva, že by ich mena nebola krytá len zlatom, ale viacerými dôležitými komoditami. Takže či už sa im toto podarí alebo nie, určite ukáže budúcnosť, ale toto by mohla byť alternatíva vytvorenia nejakej tej ich svetovej meny, ktorá by mohla byť krytá nielen zlatom, ale košíkom komodít a vlastne by boli prepojené na ich menu. Týmto by mohli získať dôveru túto menu taktiež. Druhá vec na vytvorenie svetovej meny je to, že ju krajiny a organizácie budú potrebovať, lebo budú mať obchodné vzťahy s krajinami BRICS. V súčasnosti BRICS predstavujú iba 16% svetového obchodu, avšak po pridaní krajín, ktoré som spomínal predtým, budú BRICS predstavovať až 42% celej populácie a 36% svetového HDP. Podľa banky Goldman Sachs, ako môžeme vidieť, by sa malo HDP krajín BRICS zväčšiť o 189% do roku 2050, v porovnaní s G7 iba 50%. Podľa tejto predikcie by HDP G7 bolo okolo 68,85 trilióna dolárov a HDP krajín BRICS bez pridania žiadnych nových členov by bolo okolo 89 triliónov dolárov. A taktiež, ako som spomínal predtým, tak krajiny BRICS prekonali krajiny G7 v HDP na základe parity kúpnej sily. Čo je to vlastne táto parita kúpnej sily? V jednoduchosti týmto zisťujeme len skutočnú silu meny v danej krajine a tým môžeme zistiť štandard života v tej krajine. Ale najlepšie si to vysvetlíme na príklade. Povedzme teda, že máme dve krajiny. Amerika a Čína. Hypoteticky povedzme, že HDP Ameriky je $18. V tomto príklade použijeme menšie čísla, aby sa nám to lepšie počítalo. HDP Číny povedzme, že je $16. A tu by ste si mohli teda povedať, že asi teda bude život v Amerike lepší, keďže vytvárajú väčšie HDP. Ale len čisto HDP samou sebe nám neukazuje nákupnú silu meny v danej krajine. Teda ďalej v príklade si povedzme, že Big Mac v Amerike stojí $6 a v Číne stojí $2. Podľa tohto príkladu môžeme povedať, že v Amerike si môžeme kúpiť 3 Big Macy a v Číne si môžeme kúpiť 6. Lebo keď vytvorím $18 HDP a jeden Big Mac stojí $6, tak si môžem dovoliť kúpiť 3 Big Macy. A tu môžeme vidieť, že podľa parity kúpnej sily si môžem dovoliť kúpiť viacej v Číne, aj keď má Amerika väčšie HDP. A toto nám taktiež povie, že životný štandard v Číne podľa tohto príkladu je lepší, lebo ako som povedal, si môžete dovoliť kúpiť viacej veci. A teraz keď chceme vypočítať HDP na základe parity kúpnej sily, tak iba zoberieme HDP Číny, čo je $16 a vynásobíme počet Big Macov, ktoré si môžem kúpiť v Amerike, čiže 3 cenou Big Macov v Číne, ktoré sú $2 a dostaneme $6. Čiže HDP na základe parity kúpnej sily v Číne je $16 a v Amerike je $6. A toto je vlastne tento graf, ktorý nám ukazuje, že životná úroveň v krajinách BRICS je lepšia ako v krajinách G7. Takže tu môžeme vidieť, že v niečom už krajiny BRICS predbehli krajiny G7 a taktiež ako sme mohli vidieť podľa Goldmana Sachsa, ich HDP bude raz rýchlejšie a bude väčšie v roku 2050 ako krajín G7. Toto by mohlo zodpovedať vlastne tomu, že by naozaj mohli vytvoriť svoju vlastnú menu, lebo tá mena bude potrebná, keďže budú tvoriť také veľké HDP a to je taktiež bez pridania ďalších ostatných krajín sveta. A
a taktiež ak nájdu spôsob, ako ich menu kryť niečím, teda zlatom alebo nejakými teda komoditami, tak môže tá mena získať dôveru medzi ľuďmi a tak sa môže stať teda ďalšou novou svetovou menou. Takže toto bude určite zaujímavé sledovať. Napíšte mi, či krajiny BRICS podľa vás uspejú a či sa im podarí vytvoriť ich vlastná mena. Rád by som vedel vaše názory, či uspejú alebo nie. A taktiež, ak sa vám video páčilo, poprosím vás o like. Ak ste to prvýkrát, aby ste mohli dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Dovidenia.